Takže čaute, vítajte pri dnešnom videu. V dnešnom videu vám poviem, prečo investovať sám, aké to prináša výhody, aké to prináša nevýhody, pre koho sa viacej oplatí investovať sám, pre koho zase mať nejakého poradcu, po prípade investovať cez nejaký fond. Každopádne si myslím, že človek, ktorého to buď baví, alebo má nejaký čas a chuť a venovať tomu energiu, tak je to pre ňoho lepšie, keď si investuje sám. Takže prejdeme teda pomaličky k výhodám. Takže prvou takou výhodou je, že ušetríš na poplatkoch. Koľko to robí? No zober si tak, že keď si kupuješ vlastné akcie, tak ty platíš nejaké poplatky buď komisionálne, alebo platíš nejaké poplatky prevod meny a tieto poplatky už tebe vlastne strhajú zo ziskov. Preto je dobré si vyberať brokera, ktorý ti bude vyhovovať. Keď napríklad investuješ mesačné po 100 €, tak automaticky by si nemal mať moc brokera, ktorý má vysoké poplatky, napríklad tie komisionálne. Napríklad XTBčko malo poplatok 10 € za otvorenie, uzavretie akcie a ešte malo poplatok aj za tú konverziu tých mien. A keď si zoberieš, že už zaplatíš 10 € za otvorenie, 10 € za zavretie a ešte za tú zmenu tej meny možno 2 € alebo 3, tak tebe 20 € strhne len z poplatku z tých 100. Takže je jasné, že nemôžeš si vybrať XTB brokera, keď mal také poplatky, už teraz nemá, na to mesačné investovanie. Proste potrebuješ brokera, ktorý má maximálne eurový poplatok, ináč sa ti to nejako extra moc neoplatí. Napríklad eToro teda je bez poplatku, keď si investuješ takto, že každý mesiac napríklad 100 €, tak v podstate tie poplatky, keď si tam dáš peniaze už v dolároch, tak tebe nestrhá vlastne ani za ten prevod meny, čo ináč eToro strhá tuším okolo 2,5%, čo je dosť veľa, takže je lepšie si to zmeniť tie peniaze na doláre a poslať to tam už v dolároch, alebo teda poslať peniaze, aby vám vaša banka to vymenila a vtedy tam je ten poplatok tiež oveľa čo menší a poslať ich tam vlastne už v dolároch. Tieto poplatky sú není jediné, keď investujete cez niekoho. Keď investujete cez niekoho, tak platíte ešte samozrejme aj tej spoločnosti alebo tomu človeku. A tiež sa to môže líšiť od toho, aký je to fond alebo aký je to teda ten investičný poradca. Čo sa týka tohto, myslím si, že určite to spraví minimálne 1,5 až 2%. Takže si potom ukážeme aj tabuľku, že koľko by to mohlo urobiť, koľko by to mohlo ukradnúť zo ziskov behom 5 alebo 10 rokov. Takže ďalšia taká výhoda je, že vidíš, že spravuješ svoje peniaze sám. Staráš sa ty o všetko, ty kupuješ, ty vieš, koľko poplatkov zaplatíš, ty vieš, aké riziko nesieš za to. Proste akcie si vyberáš sám po prípade, alebo keď sa do akcií moc nevyznáš, tak kúpiš ETF fond, kde platíš, ten poplatok je okolo 0,3%, 0,4%, takže tam sú veľmi minimálne poplatky. Takže už radšej by som kúpil nejaký ETF fond, napríklad S&P 500 alebo nejaký inakší, XLV, alebo to je jedno. A platil teda minimálne poplatky, ako teda platil nejakému fondu a ešte to potom musel aj daniť a neviem čo. Pri ETF a akciách, keď držíš rok, tak už vlastne ten zisk nedaníš. Takže všetko máš pod kontrolou. Keď si zobereš, ty si všetko riadíš, ty máš všetko pod kontrolou, peniaze, akcie, proste to, koľko zainvestuješ. Všetko si môžeš ty sám pekne zariadiť. Ďalšou takou výhodou je, že sa naučíš veľa nových informácií. Ono sa to vždy hodí, vždy sa ti to zíde, vieš veľa nového a myslím si, že vždy je dobré naučiť sa niečo o financiách, o tom, čo ti môže pomôcť, čo ti môže zarobiť ďalšie peniaze. Takže keď investuješ cez niekoho iného, tak zase výhoda je, že sa nemusíš o nič starať. Všetko za teba riadi ten fond alebo ten človek,
ty v podstate len zainvestuješ peniaze, ten fond to za teba zainvestuje, alebo ten človek, a ty už v podstate len budeš brať potom zisky. Samozrejme budeš platiť teda viacej na tých poplatkoch, lebo ten fond alebo človek si berie nejaký ten profit. Musíš tomu človeku alebo fondu veriť, aby si mu zveril peniaze. Podľa mňa to je základ, buď si poprečítavať nejaké recenzie na ten fond, alebo toho človeka poznať. Proste ide o to, že dáš niekomu svoje peniaze a musíš mať nejakú istotu, že bude s nimi aj tak zaobchádzané. Že proste ten človek ti tie tvoje peniaze ozaj dobre zainvestuje, že budeš mať dobré investície, ktoré ti prinesú do budúcna zisky, a nie aby si sa bál, že od tie peniaze už ich nikdy neuvidíš. Možný zárobok z 50 000, keď investuješ sám a investuješ cez niekoho iného. Keď si pozrieš teda, tak po jednom roku ty už môžeš mať nejakých 54 000. Keď investuješ cez niekoho iného, bude to možno 53 plus mínus. Všetko je to len podľa toho výpočtu, že sám dokážeš spraviť väčší percentuálny zisk, ako keď investuješ cez niekoho iného. Samozrejme, ty musíš si zanalizovať dobré firmy a nie je tam tá istota, že to za rok, za 2, za 3 bude niekde na týchto číslach. Je to len hypotetická šanca, že to tam bude, keď sa trhom bude dariť, ako sa darilo doposiaľ. Po 3 rokoch ty už by si mal 62 985, kdežto cez niekoho iného len 59 550, takže už tam máš nejaký rozdiel 3,5 tisíca, sa dá povedať. No po 10 rokoch to už spraví, si zober, cez 18 000 zisk väčší. Cez 18 000 zarobíš viacej, keď budeš investovať sám, ako keď cez niekoho iného z 50 000. Zober si, čím máš viacej peňazí, tým ty to viacej potom ešte aj urobí. Takže je dobré podľa mňa niečo vedieť, naučiť sa. Keď to človeka baví, proste skúsiť si, naučiť sa zainvestovať si sám a ozaj to môže priniesť ovocie. Keď ozaj človek nevie, tak kúpiť kvalitný ETF fond, myslím si, že ten, čo kopíruje USA 500, je ozaj jeden z najlepších, lebo proste sú tam 500 najväčších amerických firiem. Ten ETF fond krásne rastie, takže myslím si, že tam je dobrá šanca teda kúpiť si kvalitný ETF fond a zarobiť na ňom peniaze. Dobre, tak ďakujem za zhliadnutie tohto videa, som rád, že vás videa bavia, že pozeráte. Ak ťa video toto bavilo, tak daj like, ak nemáš odber, daj odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Čau.